Ak je Trianon zdedená trauma, Benešove dekréty sú mínové pole. Upozornenie. Toto video neslúži na spochybňovanie platného právneho poriadku Slovenskej republiky ani na popieranie či relativizovanie povojnových rozhodnutí štátnych orgánov. Cieľom videa je historická a dokumentárna diskusia založená na faktoch, archívnych materiáloch a verejne dostupných historických zdrojoch. Žiadam všetkých diskutujúcich, aby sa v komentároch držali platných právnych predpisov Slovenskej republiky, pravidiel YouTube a vecnej diskusie bez podnecovania nenávisti, extrémizmu, národnostných útokov alebo výziev na diskrimináciu. Komentáre porušujúce zákony Slovenskej republiky alebo pravidlá platformy budú odstránené. Ahojte priatelia, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, dajte odber, like a zapnite si zvonček, aby vám neušli ďalšie videá. Tu už sa neháda len o mape. Tu sa háda o vinu, trest, majetok, občianstvo a o to, či môže štát po vojne trestať celé kategórie ľudí naraz. Jedni povedia, po tom, čo sa stalo v Mníchove, po okupácii, po vojne a po nacistických zločinoch, boli tvrdé opatrenia nevyhnutné. Druhí povedia, povojnový štát potrestal aj ľudí, ktorí sami nerozhodovali o vojne a niesli následky ako príslušníci skupiny. A práve tu sa debata mení na chaos, lebo ľudia poznajú názov Benešove dekréty, ale málo kto vie, čo to vlastne bolo, čo presne robili a koho sa dotkli. Britannica uvádza, že Benešove dekréty odobrali občianstvo miliónom sudeckých Nemcov a 10 000 Maďarov, ak nepreukázali lojalitu a antifašistické postoje a boli spojené aj s konfiškáciami majetku. To je základ, od ktorého sa musíme odpichnúť. Takže dnešná otázka neznie, či sú Benešove dekréty citlivé. To vieme. Dnešná otázka znie, čo po vojne naozaj znamenali, kde bol právny rámec, kde bol historický kontext a kde sa začínajú konkrétne ľudské osudy. Ahoj priatelia, som Šubok a toto je môj YouTube kanál. V minulom dieli sme si rozobrali Trianon a to, ako zmenil mapu strednej Európy. Dnes sa posúvame do obdobia po druhej svetovej vojne. A tu treba povedať jednu zásadnú vec hneď na začiatku. Benešove dekréty nevznikli vo vákuu. Prišli po Mníchove, po rozbití Československa, po nacistickej okupácii. Po vojne, v ktorej Európa zažila masové násilie, deportácie, kolaboráciu, etnické čistky a brutálnu túžbu po povojnovom uprataní národnostnej otázky. To nie je ospravedlnenie, to je kontext. A bez kontextu sa z tejto témy stáva len krčmový súd. Veľká chyba v internetových debatách je tá, že sa o Benešových dekrétoch hovorí, ako by to bol jeden papier. Nebol. Išlo o sériu prezidentských dekretov vydávaných v povojnovom období. Nie všetky sa týkali Nemcov a Maďarov. Ale keď dnes ľudia používajú pojem Benešove dekréty, takmer vždy majú na mysli tie, ktoré zasiahli občianstvo, majetok a postavenie nemeckého a maďarského obyvateľstva v obnovenom Československu. Britannica pri hesle o Edvardovi Benešovi výslovne spája jeho povojnovú politiku s odobratím občianstva Nemcom a Maďarom, ktorí nepreukázali vernosť republike a aktívny odpor proti okupantom či fašizmu. To je dôležité, lebo to ukazuje, že nejde o nejaký vymyslený moderný hoax, ale o historicky doložený povojnový mechanizmus. Aby sme to pochopili, musíme si povedať niečo nepríjemné. Po druhej svetovej vojne bola veľká časť Európy presvedčená, že miešané národnostné priestory sú zdroj budúcich konfliktov. Po Mníchove, po rozbití Československa a po skúsenosti s nemeckým revizionizmom sa v československej politike veľmi silno presadil názor, že štát má byť po vojne národnostne homogénnejší a bezpečnejší. To nebola československá zvláštnosť, bola to širšia povojnová atmosféra. Ľudia vtedajšej Európy neboli po vojne nastavení na jemnú liberálnu debatu o individuálnych právach tak, ako sme na to zvyknutí dnes. Boli nastavení na bezpečnosť, odplatu, hranice a tvrdé riešenia. A presne v tomto svete vznikajú Benešove dekréty. Jedna z najtvrdších rovín Benešových dekrétov sa týkala občianstva. Dekrét pracoval s tým, že osoby nemeckej a maďarskej národnosti prichádzajú o československé štátne občianstvo, pokiaľ nepreukážu vernosť republike a antifašistické postoje.
Britannica to opisuje ako odobratie občianstva miliónom sudetských Nemcov a 10 000 Maďarov. A tu sa dostávame k citlivému jadru problému. Keď štát po vojne pracuje so širokou kategóriou Nemci a Maďari a až potom pripúšťa výnimky, veľmi sa približuje logike kolektívneho postihu. Áno, v právnom texte existovali výnimky. Áno, nebolo to formulované ako všetci bez výnimky. Ale základná logika bola postavená na skupinovej kategórii. A to je dôvod, prečo je táto téma dodnes taká výbušná. Druhá tvrdá rovina bola majetková. Benešove dekréty sa spájajú s konfiškáciami majetku osôb nemeckej a maďarskej národnosti. A tu treba prestať hovoriť len o zákonoch a začať hovoriť o živote. Lebo majetok nie je len položka v registri. Je to dom, pole, obchod, dielňa, rodinné zázemie, niekedy celé generačné postavenie. Právne stanovisko vypracované pre Európsky parlament uvádza, že dnešné právo Európskej únie tieto konfiškácie neposudzuje retroaktívne, pretože právo Európskej únie nepôsobí spätne. To je právne dôležité, ale historicky a ľudsky to nič nemení na tom, že išlo o tvrdý zásah do osudov konkrétnych rodín. A práve tu vzniká problém dnešnej debaty. Jedni hovoria len o právnom stave a tvária sa, že tým je všetko vybavené, druhí hovoria len o ľudskom utrpení a úplne ignorujú kontext vojny a povojnového strachu. Poctivý historik musí uniesť oboje naraz. Nemci a Maďari neboli po vojne riešení rovnako. Toto je jedna z najdôležitejších kapitol celého videa, lebo práve tu sa robí najviac chýb. Benešove dekréty zasiahli Nemcov aj Maďarov, ale povojnové riešenie nebolo v oboch prípadoch totožné. Postupimská dohoda výslovne hovorila o transfere nemeckého obyvateľstva z Poľska, Československa a Maďarska do Nemecka. Hovorila o Nemcoch, nie o Maďaroch všeobecne. Pre maďarské obyvateľstvo Československa neexistoval rovnaký plošný medzinárodný súhlas, aký bol daný v prípade nemeckého obyvateľstva. A toto je zásadné, pretože to znamená, že pri Maďaroch musel československý štát hľadať iné cesty, výmenu obyvateľstva, tlak, administratívne riešenia, reslovakizáciu. Čiže áno, zásah bol tvrdý. Ale jeho mechanizmus bol iný než pri Nemcoch. Výmena obyvateľstva s Maďarskom. Keďže neexistoval rovnaký plošný medzinárodný rámec na transfer Maďarov ako v prípade Nemcov, Československo pristúpilo k dohode o výmene obyvateľstva s Maďarskom. Ústav pamäti národa uvádza, že výmena obyvateľstva medzi Československom a Maďarskom v rokoch 1946 až 1948 zasiahla 10 000 ľudí a prehlbila národnostné napätie aj morálne škody na oboch stranách. A tu treba zdôrazniť jednu vec. Keď povieš výmena obyvateľstva, znie to skoro technokraticky, ako keby si presunul figurky na šachovnici. Ale v skutočnosti za tým boli rodiny, deti, starí rodičia, ľudia vytrhnutí z miest, kde žili celé generácie. A bez ohľadu na to, ako si to štát právne pomenoval, v ľudskej rovine to znamenalo rozpad domova. Jedna z najcitlivejších vecí, o ktorých sa často hovorí menej, je reslovakizácia. To bol proces, v ktorom časť maďarského obyvateľstva mohla alebo musela deklarovať slovenskú národnosť, aby sa vyhla niektorým povojnovým dôsledkom. Úrad pamäti národa tento jav označuje ako zmenu národnosti časti obyvateľov Slovenska po druhej svetovej vojne. A toto už nie je len otázka majetku alebo hraníc, to je zásah do identity. Štát tým v podstate hovoril, ak chceš prežiť priaznivejšie, uprav si papierovo to, kým si. A to je obrovská historická vec, lebo tu už nejde len o lojalitu k štátu, tu ide o to, že štát siaha na tvoje meno v registri, na tvoje zaradenie, na tvoj budúci osud. Tuto musíme povedať úplne čisto. Dnešný právny stav neznamená, že sa historická diskusia nesmie viesť. Len znamená, že sa musí viesť poctivo. Právne stanovisko pre Európsky parlament uvádza, že účinky Benešových dekrétov nemožno jednoducho otvárať pod právom Európskej únie, pretože Európska únia nepôsobí retroaktívne a otázky občianstva patria primárne do kompetencie štátov. To je právna rovina. Ale z toho nevyplýva, že sa o Benešových dekrétoch nesmie hovoriť historicky. Naopak, historicky sa o nich hovoriť musí, lebo ak o nich nehovoríš poctivo, zostanú len zbraňou v rukách politiky a nostalgie. Najväčší omyl je opäť dvojitý. Prvý omyl. Tváriť sa, že po vojne išlo len o technické, nevyhnutné a úplne spravodlivé opatrenia,
bez toho, aby sme videli konkrétne rodiny, ktorým to rozbilo život. Druhý omyl, tváriť sa, že išlo len o bezdôvodnú zlobu bez kontextu Mníchova, okupácie, vojny a rozvratu československého štátu. Poctivá veta je náročnejšia. Benešové dekréty vznikli v brutálnom povojnovom kontexte, ale ich dôsledky boli pre mnoho ľudí mimoriadne tvrdé a niesli ich ďalšie generácie. Takže čo boli Benešové dekréty? Neboli len heslo, neboli len právnický detail, neboli len národná zbraň. Boli súčasťou povojnového štátneho rámca, v ktorom obnovené Československo tvrdo zasiahlo nemecké a maďarské obyvateľstvo cez občianstvo, majetok, postavenie, výmenu obyvateľstva a tlak na identitu. Zároveň platí, že dnešné európske právo ich účinky neotvára retroaktívne. To však nijako neruší potrebu hovoriť o ich historických a ľudských dôsledkoch. A ak chceš o Benešových dekrétoch hovoriť poctivo, musíš uniesť dve veci naraz. Že vznikli po vojne v brutálnej dobe a že dopadli tvrdo aj na ľudí, ktorí sami neviedli veľkú politiku. Napíš do komentárov pod videom. Je podľa teba väčší historický omyl hovoriť o Benešových dekrétoch bez kontextu vojny alebo bez kontextu konkrétnych ľudských osudov? Ak sa ti video páčilo, daj like, odber a zvonček. V ďalšom dieli môžeme ísť na top mýty o slovensko-maďarských dejinách, konkrétne ako vznikla Budapešť. Vidíme sa na budúce. Čaute. A sme na konci videa. Máme už 27 140 odberateľov, ale stále je nás málo a veľa z vás ma sleduje bez odberu, tak to tam rovno pacni. Ak ma chcete podporiť, odkazy nájdete dole pod videom. Pretože tvorba týchto videí je časovo aj finančne veľmi náročná.